Ďalší diel Loka podcastu je pre vás prichystaný, hosť sedí u nás v štúdiu a mne je veľkou cťou, že dnes vám budem môcť predstaviť skvelého slovenského herca a speváka Matúša Kolárovského. Matúši, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Rád ťa vidím, kamarát. Ja sa teším, že po dlhej dobe sme opäť spolu, že sa môžeme aspoň takouto formou vidieť. No jasné. Matúši môj, my sme sa spolu stretli v jednej speváckej súťaži a tam si ma zaujal jednak tým, že výborne spievaš. To je ako bez pochyb. Ďakujem. Si naozaj veľmi presvedčivý, veľmi, veľmi uveriteľný v tom, čo robíš. Ale mňa zaujala aj tvoja kariéra, nielen tá spevácka, ale hlavne aj herecká. Uh-huh. Dokonca ty si istý čas koketoval aj s modelingom. Takže ako si sa ty, chlapec, s takýmto nádherným exotickým zjavom dostal k týmto všetkým muzickým oblastiam? Prezrať. No k týmto muzickým som sa dostal vlastne tak k týmto muzickým som sa dostal tak skrz práve ten modeling a ten modeling ma dostal k tomu herectvu, by som to tak povedal. A to herectvo ma zase tak nejak potlačilo potom do toho, aby som teda, že išiel robiť tú hudbu, že mal som už, no ten modeling pre mňa začal úplne tak z ničoho nič, lebo tým, že na Slovensku nás není úplne veľa takýchto exotických, tak... Ocko je z Kapského mesta z Juhoafrickej republiky. Áno, presne tak. Mama je Slovenka. Mama je Slovenka z Bratislavy. Petržalčanka. Tak, presne. A oni sa stretli, myslím, že v Londýne, ale s otcom nejako nedržím kontakt, čiže neviem. Ale teda je z Kapského mesta. No a toto. No a teda nejako si ma všimli v Bratislave, len tak som bol na potulkách mestom a takto si ma všimli, že či náhodou teda nemal by som záujem ísť robiť modeling a to sa veľmi chytilo, čo bolo pre mňa veľké šťastie. Takže som mal najprv túto nejakú že možnosť chodiť po svete a robil som super projekty a s tými projektami mi prišla aj nejaká pozornosť zo Slovenska. A keď som už robil nejaké rozhovory, tak predpokladám, že tam si ma asi všimli aj z produkcie, ktorá vlastne na všetkých kastovala do seriálu. No a tam to tak akože prišlo, že tam ma obsadili a keď už som videl, že ten seriál vlastne sa dobre rozbehol, lebo ono sa to vlastne všetko stoplo. Ako prišla pandémia, tak všetky seriály neboli a bolo to hrozné, lebo vlastne sme netušili, čo sa stane. Ani sme nevedeli, kedy to pôjde von. No ale keď to išlo von, tak ľudia sa z toho veľmi tešili. No a ja som v tom momente, keď ľudia z toho prežívali najväčšiu radosť, tak ja som v tom momente bol v Južnej Koreji, v Soule a neprišiel som na druhú sériu, na celé natáčanie. Celé som ho zmeškal, lebo som bol akurát teda v Koreji a robil som tam ďalej modeling, lebo to pre mňa bolo všetko nevyspytateľné. Tým, že sme netušili, aký je feedback od ľudí, tak sme nevedeli, či sa bude druhá séria točiť a ja som teda moju cestu do Soulu potvrdil skôr ako moju účasť v druhej sérii. No a keď som sa vrátil, tak ľudia teda mali šancu vidieť tú prvú a tá priazeň bola naozaj super, tak som si povedal, že teraz, keď nie teraz, by som mal skúsiť začať robiť tú hudbu. Predsa len je to také, že sa to nezdá, ale pre ľudí, akože pre interpretov, aj začínajúcich, keď chcú možno robiť veci čo najkvalitnejšie, tak je to pre nich také, však aj finančne náročné. Ale keď som sa vrátil z toho Soulu, tak som bol taký si istejší, že spravil som tam nejaké dobré projekty, tak som bol taký, že OK, že keď nie teraz. No a dobre sa to uchytilo. No a odtedy spievam, som Jael a ľudia sa akože celkom bavia, tak z toho sa veľmi teším. Ako vzniklo to umelecké meno Jael? No vieš čo, ono to bolo tak, že ja ešte keď som bol na strednej škole, tak som najprv mojim veľkým snom bolo, že by som bol niekedy rapper. Ale sa to vlastne nepodarilo, lebo som nebol dobrý rapper. Ale robil som to s takým mojim kamarátom a on mi povedal, že mali by sme si vymyslieť mena na Y, že určite to bude super. To je na prvú. Áno, áno. A najlepšie je, že počúvaj, ja som si hľadal meno na Y, vieš, ako strašne, strašne dlho a vôbec nič mi nechodilo, tak som skúšal aj že z Biblie, aj neviem čo. A tam som našiel meno, že Joel, no ale to mi prišlo takéto, očko sa mi nepáčilo, jasná, tak som skúšal nejakú alternatívu a našiel som potom, že Jael, že to existuje, ale že je to dievčenské. Tak som bol taký, že najprv som mu to nechcel povedať, ale potom som mu to teda povedal. A ja som to meno hľadal, že asi týždeň som hľadal nejaké meno, ktoré by sa mi páčilo a malo by to aj nejaký akože význam. A toto meno práve je, znamená to,
aj že Matúš, teda v tom význame, teda Boží dar po hebrejsky, a Matúš po hebrejsky znamená teda tiež Boží dar, a do toho to znamená ešte, že horská koza, ale tým samozrejme... Ale to by sme nechceli nejak spomínať. Áno, presne, že to som... Práve ten Boží dar bol pre mňa strašne super akože prepojenie, lebo som to tak zobral, že to je také tak je príjemné to dar, alter ego. Samozrejme. Áno, áno, a to bolo také, že tak, to je také dobré alter ego. No tak som mu zavolal a spýtal som sa ho, že a ty sa teda ako budeš volať? A on že, no že Jetpack. A kde tam je Y-ka? No a teda, no tak teda nepodarilo sa to, hej. Nakoniec teda moja repová kariéra skončila, ale keď už som si povedal, že teda by som tú hudbu išiel robiť solovo, tak som si teda povedal, že to meno ja, ale možno by bolo fajn, tak yeah. Som to tak predostrel tomu môjmu týmu, oni povedali, že to, áno, že to je fajn, je to také krátke, je to také, že ani to tu veľa ľudí akože úplne nemá také meno, presne, čiže keď sa napíše Jael do slovenského YouTube napríklad, tak im tam veľmi často nevypadne nikto iný ako ja, no a... Do toho to ešte v ten rok bola aj najkrajšia žena sveta, tak som vedel, že bude určite googlená veľa. Takže som si volil to meno, je zo všetkých stránok, že to, čo potrebujem. No takže takto to nejako vzniklo, že išiel som na to skrz Bibliu. Vlastne. Ja som si teda vypočul tvoj single Made of Gold. No, áno, áno. A pre mňa akože fajn. Ja si myslím, že tento žáner som ešte nemal v mojich oka podcastoch, ale naozaj ma to zaujalo, inšpirovalo. Nedáš aspoň nejaký popevok pre našich poslucháčov a samozrejme aj divákov nášho podcastu. Ja sa musím priznať, že Made of Gold, ináč to je veľká halu, že si to spomenul, ale ja si to už ani... Pamätáš? Veľmi málo si pamätám z tej pesničky. To bola opäť nejakú inú, nech troška navodíme našich fanúšikov mojho podcastu. No tak... No počkaj. Čo dávaš z prvej na eventoch? No tak z prvej na eventoch dávam najčastejšie. Nie je tu nikto, iba my, nič iné nás nezničí, kľudne by, klama, krič, nerozmýšľaj nad ničím. Jaj. Počkaj, ja zoberiem. Ó, to dáš? Ó. Ja my, nikdy ne... Počkaj. 1, 2, 3, 4. Iba my, nič iné nás nezniší, kľudne by... A za tým pokojne, nebola som veselá od soboty večera. To je ono. Jeda. No ale vieš čo, no tak my dávam úplne teraz často. Made of Gold bola napríklad prvá pesička, ktorú som že úplne nahral a vlastne som ju musel dať až potom, čo som sa vrátil z tej Koreje, lebo v tom refrene som dal aj soul a tam som dal asi všetky tie mesta, kam som chodeval často práve kvôli tomu modelingu. Vieš? A tam teda bolo, že LA, Paríž, Londýn, Seoul. Ty si precestoval celý svet vďaka modelingu. No, veľmi veľkú časť sveta som precestoval. A aký je život? Ja, to je oblasť, kde sa mi teda doteraz nepodarilo preniknúť čo do modelingu. Nikto nerozumie. Nechápem prečo. Ani ja. Ale ty by si bol dobrý model, keď ešte modeling niečo znamená. Ja by som bol antimodel. Protimodel. Nie, vôbec. Práve, nie. Že... Ale popravde ani ma to netrápi. Ale čo by som chcel vedieť? Aký je život? Viem, ja som veľa teda videl nejakých filmov a podobných vecí o modelingu, ale tom dievčenskom, že to nie je úplne jednoduché. Ale aké to majú chalani v modelingu? Vieš čo, chalani majú trošku väčšiu pohodu. Akože je jasné, určite tam sú také tie veci, kedy človek je aj taký, že nejaký, že nepokojný, alebo tak, že ho niečo rozhodí. Ale z môjho pohľadu, ja som mal, teda modeling bol pre mňa aj, že totálny chaos. Hlavne to bol úplne iný svet. To je, že taká iná dimenzia, že vlastne človek ani úplne nechápe, že čo sa tam všetko deje, alebo že ja keď som sa z toho nejakého, že neviem, bol som v LA, ja neviem, 3 mesiace a prišiel som potom do školy, tak ja som nerozumel, to bol pre mňa taký skok z toho úplne, že to bola planeta. Po Matrixe nasledoval no, nejaký presne, reálny príbeh. No presne, toto bol totálny Matrix a tuto som mal Popelku. Vieš, že úplne, že ani ne Popelku, tam som mal Vrchni. Proste, neviem, že niečo, alebo proste fakt to je, vieš, všade letíš a všade chodíš, len možno na jeden deň ani nevidíš tie mesta, strašne všetko rýchlo, lebo všetko musíš fotiť a neviem čo a možno sa ti niekedy sa mi stávali také, to boli také týždne, že
Mal som napríklad taký týždeň úplne bez problémov, že som bol v pohode v 6 krajinách za 7 dní a potom som ešte musel dojsť domov a naučiť sa a ísť ešte v pondelok, utorok do školy, ale od stredy už som bol v Londýne, zase v Miláne, potom som išiel do Nemecka a potom zase domov. A potom ťa zdrbala učiteľka chémie, fyziky, no slovenčiny, dejepisu. Týmto ich pozdravujem všetky. Ale ty si mi aj vravel, lebo máš nádherný prejav jazykový, že ty si chodeval aj na tie recitačné všelijaké súťaže v Jezoslavu Kubínak, sa dobre pamätám. Áno. Ale tak ako, keď si tam recitoval, ja neviem, Sladkovičov Marínu alebo nejaké ďalšie veľké umelecké skvosty slovenské, ako sa pozerala tá porota na teba? Teraz prídeš ty a zrazu ľubozvučná slovenčina. No prvýkrát, keď som bol, že som sa dostal akože ďalej už z toho školského kola, tak to som mal ešte také veľké afro a tá pani ma tak vyvolala a ona, že Kolárovský, som sa tak postavil. Ona sa pozerala do toho si robíte zoznamu, srandu, ne? Pozerala sa na mňa, že Matúš, a ja, že mhm, a ona, že Kolárovský, a ja, že mhm, no dobre. Ale tak zvíjala ruky, že ja s týmto nič nemám. Že keby náhodou... Keď si teda prišiel na tie nejaké regionálne súťaže a tak ďalej a dal si to z prvej na pána, ako tak sa dobre, hovorí. Tak dobre, boli, dostal som, akože ináč nikdy som to nejakým spôsobom nevyhral celoslovenský. Ne, nebolo som až tak, je to škoda, áno, je to škoda, ale akože boli vždycky takí, že milo prekvapení, dostával som veľa také, že a to si veľmi šikovný, tak to si sa pekne naučil, takže potom vysvetlo, ale som to už potom ani nevysvetloval, ja, radšej som zostal veľmi šikovný. Je to vždycky to ľahšie, akože krajšie počúva, že som veľmi šikovný, akože ja som sa tu narodil a všetci, aha, jasné, no tak potom to nič. Nie. Ja som veľmi šikovný, že som sa takto naučil po slovensky, ale ne. Akože veľa ľudí si fakt myslí, že som úplne prišiel na Slovensku, až keď som mal, ja neviem, že 10 5, 6, rokov. 10 rokov, no, áno. Fakt, že úplne si myslí, že to som akože musel úplne makať, ale pritom bolo to pre mňa dosť prirodzené, lebo som akože už od škôlky, viac menej, už nejaký ten rok, dva škôlke som strávil predtým, jak som išiel do školy, takže mi to tak akože, to mi dalo najviac. Potom. Akí sme my Slováci? Sme tolerantní, povedzme, k nejakému exotickejšiemu vzhľadu, keď to tak nejak vnímaš, alebo to teda vôbec nepociťuješ. Jasné, je to tvoja krajina, tu si sa narodil, tu máš spolužiakov, rodinu, priateľov, známych, ale možno si sa asi aj stretol sem tam, ne? S nejakými poznámkami. Áno, no minimálne s poznámkami som sa určite stretol, no vieš čo, je to dosť 50-50. Teraz samozrejme je to úplne oveľa ďalej, ako to niekedy bolo, lebo sú ľudia ako napríklad Freddy Icy, ten výborný tanečník, tak on keď hovoril, že oni keď vlastne ešte chodievali robiť výstupka tak, že boli mladí, však ešte vtedy rytmus u nich tancoval, tak oni povedali, že to ako oni sa stretávali s rasizmom, bolo akože 100 000 krát horšie naozaj, že aj z vlastnej kože, keď si to tak akože nejak porovnám, tak 100 000 krát horšie, ale... Mňa sa tiež akože diali aj fyzické útoky, aj verbálne útoky, aj dokonca minulý týždeň sa mi stalo. Zobral som môj strýko, prišiel z Ameriky a bola to taká halus. Išli sme do takého baru, kde nechodí veľa Bratislavčanov. Tam bolo veľmi veľa ľudí, ktorí akože ma často nevidia, alebo tak, že boli to skôr ľudia z iných miest a tak. A stalo sa mi tam niekoľkokrát za ten večer, že tam niekto prišiel, či sa neodfotíme, alebo takéto niečo. A došiel aj taký pán, aj pár, taký neviem, normálne 35-ročný pár. A ten pán sa ma teda spýtal, či by som sa neodfotil s jeho manželkou. Ja, že samozrejme, tak sme sa akože, podal som sa s nimi ruku, som sa predstavil a všetko a odfotili sme sa. A potom ešte nejaká kamarátska debata a on začal mať potom rasistické poznámky. A bolo to pre mňa, že po strašne dlhej dobe a zaskočilo ma to a boli sme úplne, že na tom bare a ešte som tej pani barmanke akurát, že mal som tak, že už som mal dobrú náladu alebo sa, ak som bol so strikom po dlhej dobe aj všetko, ako správny Slovák ale dal som aj, že jej veľmi super aj slušné sprepitné, také, že veď, aby sme boli kamoši a že všetko je fajn a tak a ja som sa aj len tak spýtal, že čo si ona o tomto myslí, že tento pán mi tu akože rovno pred nimi takto, že dáva takéto veci. Invektívy, áno. No a ona mi na to takto zdvihla plecia a povedala, že asi by som mal ísť javom. A ja, že aha, tak pardon, tak to teda som asi nepochopil. A, no a tak
toto sa mi stalo, že po dlhej dobe, ale keď som bol mladší, keď som mal fakt, že neviem, tak 15 rokov, tak vtedy som to prežíval, že najviac, lebo aj ja som prežíval sám ako taký pubertiak, také, že takú moju prvotnú rebéliu, čiže som chcel veľa chodiť ku kamošom, veľa po meste a neviem čo, a myslel som si, že to je strašne super. A tam som sa s tým teda najviac stretával, lebo sme boli ešte strašne malí, čiže ešte aj tie decka, ktoré nám mohli robiť zle, vlastne neboli úplne veľké, len boli proste staršie ako my. A to vlastne boli vždycky decka, ktoré po väčšine podľa mňa nemali, že partiu, do ktorej zapadnúť, tak sa spojili do takejto nejakej partie a chodili vlastne len robiť zle. A takto si to nejak akože vybíjali. No. Ale neznechutilo ťa to práve naopak. Ja si myslím, áno, toto človeka posilní. Podľa mňa mňa to podľa mňa motivovalo, vieš čo, lebo ja som robil potom veľa že športov. A športy si robil aké? Box som robil a floorball som robil predtým. Vieš, kamarát chodíva na box, ja som sa tomu športu nikdy tam nevenoval, aj sa bojím popravde, ale vraj je to veľmi náročný fyzický šport. To je som nikdy nevedel. To po tých 20-30 minútach on je úplne že hotový a je to chlap naozaj dobre stavaný. No jasné, no ono to je dosť akože. Mňa, napriek tomu, že som robil veľa akože takých ešte kardio športov, že futbal, floorball a všetky tieto možné, ale potom keď som išiel na box, tak úplne nesvali som do toho zapájal a bolo to také, že no, akože aj mňa z toho akože vypínalo a to som mal, vtedy som mal takú váhu, že som boxoval nejak, že 65 kg, vieš, že som bol taký úplne chudučký, ľahký a skačkal som si, ale aj tak som akože nevládal. No ale to ma motivovalo napríklad veľakrát, že tí ľudia úplne, aj veľa ľudí, ktorí dokonca sa chodívali pozerať napríklad na takéto amatérske zápasy boxové týchto mládežníkov, tak to boli veľakrát takíto, že rodičia, alebo len takí, že čo náhodou išli na ceste do krčmy, vyzerali, ale zastavili sa ešte, že sa pozrú sa ešte na chlánov, jak sa trošku pobijú, tak to boli presne takí ľudia, ktorí až neboli spokojní s tým, že by som ja išiel reprezentovať akože vôbec, že Slovensko, alebo že takto. No ale vždycky to bolo pre mňa len také motivačné, lebo veď som odtiaľto a vlastne Slovensko mám strašne rád, nedám na ňo dopustiť, čiže chcem ho prezentovať všade najlepšie ako viem a neviem, tak tá priazeň nejako, priazeň ľudí, akože záleží mi na nej, samozrejme, lebo chcem, aby tí ľudia boli radi, keď sa mi to niekedy v živote snáď podarí. Vieš, že možno, ja neviem, keď sa mi podarí ísť možno na nejakú že veľkú spevácku súťaž, alebo mať možno nejaký medzinárodný, neviem, možno single, alebo niečo, alebo koncert, alebo byť na nejakom veľkom festivale, že je to taká vec, ktorá keď sa mi akákoľvek podarí, ale je medzinárodná, tak budem vždy rád, keď sa za to radi podpíšu aj Slováci ako takí. A že dostanem od nich takúto podporu, že jasné, je to super a neboj sa ísť do sveta, lebo keď človek zažije strašne veľa vecí už iba v jednej, dvoch krajinách, takto ako sme, ale že potom keď chce ísť do toho, že do sveta napríklad možno, tak ten tlak je možno neuveriteľne väčší a tá podpora od tej jeho domácej krajiny je vždycky podľa mňa také niečo, čo je to základ, no, je to, čo ťa formuje, čo ti dodáva silu ísť ďalej. Presne. Predstavoval si naozaj veľa krajín. Máš takú nejakú svoju obľúbenú, že wow, že tam by som chcel fungovať. Toto je tá krajina, ktorá sa mi zapísala nejak hlboko v mojej pamäti. Vieš čo? Hlboko do pamäte sa mi zapísali vlastne všetky tie miesta, kde som mal šancu tak nejakým spôsobom v vozovkách aj že bývať chvíľku. Že som tam mohol byť možno dlhšie aj dlhšie aj akože 2 mesiace alebo tak. Že, kde napríklad? Napríklad takto v Amerike som bol že 3 mesiace, v Koreji som bol tiež takto 3 mesiace, potom som tak, že niekedy v Taliansku som takto bol, že na pár mesiacov, alebo v Španielsku na pár mesiacov. A ten život v tej Južnej Koreji je aký? To je bláznost. Takisto zvláštna krajina. No a zapísala sa mi strašne ináč hlboko. Musím povedať, že tá krajina, aj to celé mesto, ten Seoul, bol pre mňa taký zážitok, aj kvôli tým ľuďom, aj kvôli tým miestam, ktoré som mal pocit, že to akože, bol som z toho strašne šťastný, že tam som, lebo som si to nikdy nemyslel, že vôbec, že ešte tá Amerika mi dávala nejakým spôsobom zmysel, ale že by som bol v Ázii, ale v takejto peknej Ázii, že sú samozrejme aj miesta, ktoré nejsú úplne takto ani bezpečné, ani čisté a ani také rozvojové ako Južná Korea a práve Seoul, ale bolo to
neuveriteľné, tí ľudia všetci tam idú jak hodinky, veď vlastne no tá krajina, aj to mesto bolo celkovo, že druhé najhoršie na svete, tesne predtým, ako ja som, alebo pár mesiacov predtým, ako ja som vôbec prišiel do Soulu, tak to bolo najhoršie aj s pandémiou, aj s týmito vecami, ale oni, ako tí ľudia sú nastavení a ten celý ich mindset je proste, že organizovaná partia, proste, ktorá presne, fungujú pravidla. Presne. Jasné. A tam to všetko proste dodržiavali a normálne, že keď som tam už ja prišiel, tak tam nebol skoro nikto nakazený. Všetko sa tam dalo robiť a tým pádom tam boli super projekty, ktoré sa tam vlastne iba valili a bol tam strašne veľký market a mohli sme tam veľa fotiť a všetci tam veľa fotili. Ja som sa, akože, ja som mal šancu tam robiť pre veľké, akože, veľké firmy, ak napríklad, že Samsung, to je taká vlajková loď úplne aj celého, že celej tej Koreji a to bolo pre mňa úplne vždycky také, že super. No, ale ten život celkovo je to z pohľadu môjho, akože z turistu, tak tí ľudia sú napríklad aj, že strašne aj sú radi, ale aj stále napriek tomu, že je to také dosť, že metropola, tak sú takí, že prekvapení, keď vidia, alebo sú takí, že ne, že prekvapený, že milo prekvapený, ale no proste niečo sa s nimi deje, keď tam sú akože zahraniční ľudia a je tam strašne veľa podnikov, kde vám dajú všade, kde proste ti dajú len tak jedlo a pitie zadarmo, len aby si tam sedel, lebo si tam sadnú určite potom aj ďalší, neviem koľko, podľa nich Korejcov. Tak hlavne tam je na nich vidno to, že oni berú nás, no, zahraničných ľudí alebo Európanov, alebo no, z akýchkoľvek končín sveta, ak tam niekto príde, ako veľký dar a obohatenie ich kultúry. A to ja stále opakujem, že toto je fajn, keď tu nie sme iba sterilní, iba my, ale prídu aj vplyvy, ktoré ťa posunú ďalej. Hej? Tak v rôznych vedeckých oblastiach, ako aj ja neviem, v hudobných a všelijakých iných. Čiže aj ja to tak nejak vnímam. Presne, to sme my pre nich pravdepodobne. Áno, áno. No. Bolo to pre mňa akože neskutočne prínosné, že zase ja som si tam od nich zobral niečo a možno a tým, že som tam ešte bol ako model, tak primárna skupina mojich kamarátov bola úplne multikulty, že to boli, práve sme sa tam stretávali a hlavne ako tí ľudia, ktorými sme stretávali, to boli hlavne modely, čiže to boli ľudia od vymyslu sveta, ktorí sme sa stretli proste v strede Koreji a boli sme v podobnom veku a mali sme podobné problémy. A to boli Brazílci, Rusi, Barkto, úplne Ukrajinci, všetky decka pod jednou strechou, Maďari, úplne tam boli Gréci, Číňania, Korejci, fakt, že aká krajina by ti napadla, tak odtiaľ tam fakt niekto bol a proste bola to totálna všehochuť a bolo to neskutočné, keď sme iba spolu chodili, že jesť alebo tak a videl som všetkých tých ľudí, jak vôbec len, že čo si dávajú alebo ako jedia, alebo ako sa rozprávajú o niektorých veciach a ako komunikujú s ľuďmi alebo ako to celé vnímajú. Je to vždycky také, že obohacujúce pre mňa, že vždycky som si odtiaľ snažil zobrať čo najviac, keď som sa bavil s hocikým o hocičom a hovorili mi napríklad tí chalani z Brazílie, že ako to funguje u nich, tak keď mi vždycky hovorili, že také nejaké zážitky, tak som zostal tak šťastný, že žijeme na Slovensku, kde máme úplne bezpečno napríklad. A keď tam boli zase decká z krajín, kde sa diali občianske vojny napríklad a báli sa ísť domov, tak to bolo tiež úplne, že zase som úplne si tak premyslel, že ty kokosy, aké by to bolo, ale že ako je dobre, že ja vlastne mám úplnú pohodu, že ja som tu. Aj keby som tu nič neodfotil a nič by som tu nezarobil, tak pojem domov, kde mi je dobre a není tam občianska vojna a je to všetko v pohode. Matúši, keby si sa tak zamyslel, ty sa cítiš byť najviac čím? Herec, spevák alebo nejaký teda modelingový hráč, povedzme. Vieš čo? Asi teraz momentálne by som to tak dal, že najviac sa cítim byť, že interpret, spevák. Dávam do toho teraz momentálne najväčší fokus, najviac energie do toho vkladám a verím tomu. Neviem, akože to herectvo, tým, že som akože nikdy nebol že nejaký či herec alebo tak, boli tie seriály, ktoré sa podarili, ale myslím si, že aj práve kvôli tej roli, ktorú som tam mal, ten seriál, alebo tá rola, akože tá moja postava bola taká dobrá, alebo ľudia ju chceli, lebo
to bola reálne postava študenta, vieš, a vtedy som bol ešte aj študent, takže veľmi sa mi to ťažko nehralo, to bol znudený študent. Bolo to uveriteľné, jasné. Áno, bolo to veľmi uveriteľné, že má znudený študent, ktorým bol taký, že má také len také osobné vrtochy, lebo bol proste trošku pubertiak, bol to taký kamoš a... No nemusel si sa učiť scenáre, toto je obrovská výhoda. No presne, bolo to byť veľmi prirodzené a tým pádom to akože, tým, že to bolo pre mňa také autentické, aj všetko tam bolo také autentické, že reálne. Aj keď som vlastne nechodil do školy, tak som chodil do školy, lebo to tam bolo úplne ako trieda a len sedenie a čakanie a rozprávanie. A ešte aj s honorárom. Áno, ďakujem pánu Bohu. Akým takým, ale hej. Áno, presne. Si otcom malej Neji, je veľmi rozkošná, je veľmi zlatá. Ja mám doma 3 ratolesti, takže viem, že je to veľký dar. A je zvykne spievať niekedy, keď si s ňou? No jeda, jasné. Ale teraz ideme najviac ešte také tie všetky možné detské. Daj jednu. Čo spieva Matúš Kolárovský svojej malej cére Neji? No, momentálne teraz jej púšťam veľa, teraz si veľmi ujíždí na Angličanina, sa to volá, to je od Spievankovo robia. Spievankovo, no jasné, však. Pozdravujem Spievankovo. Veľmi vydarené. Ďakujeme Márii Podradskej a Čanakimu, teraz krstné meno neviem narýchlo, ale to Ríšo. Nevadí. Ríšo, prepáč. Ja už to všetko viem, ja vás pozerám 1000-krát za deň, takže... Ďaká vám, máme doma pokoj s malými deťmi a sledujú a učia sa všetky vaše nuancy všetko. A pesničky. Takže teraz ide najviac Angličanina Body a to je jeden diel taký, ktorý majú a potom ešte jedno, že Hello, tak tam sa zdravia, takže neviem to síce zaspievať. Hello. Je, to, áno, je to niečo Hello, hi a this is my brother a this is my family. Je my to... brother, my sister. Presne. Sme na to podobne. Presne, no čiže toto sa teraz deje najviac a no a tak keď si to ide, tak je to super. Má taký tanec už taký svoj, že len tak to je a tak to robí a potom niekedy tak ramenami. Kde to videla? No áno, toto, ale ide takto a potom ešte má takto ruky. A len taká vážna a opäť to najviac preciťuje. Takéto pesničky, je to strašne smiešné, jak môže byť vážna pri takýchto veciach. Ty a ľudovky, ale... keďže mne to nedá, no, tak ja som odchovanec ľudoviek. Rozumiem. A vždy ma to potešie, ak človek z úplne inej branže, žánru hudobného, povie, že wow, jednu poznám, alebo dve. No, vieš čo, akože ja som sa k ľudovkám dostal veľmi tak, že neskoro. Ja až potom tak postupom času som sa nejak ľudovkám dostal, lebo my sme takto, že mám to druhá polka, teda mojej rodiny, tá nie africká, teda tá maminina strana, tak tam bolo také, že oni sú vlastne, že oni boli cigánska kapela napríklad a takto, ale potom už, jak ja som akože rástol, tak už veľa ani nehrali. Takže ja som bol dosť ovplyvnený hlavne hudbou, ktorú počúvala moja mama, lebo som teda s ňou trávil najviac času. A tá hudba bola, no neboli to úplne ľudovky, musím sa ti priznať, ale dostávam sa k ním teraz tak postupom času, ako teraz aj chodím, že hrávať na východ a všade možne, tak tam sa to predsa všade hrá a tí ľudia to proste akože mi ukazujú. A hlavne aj potom, že po tých koncertoch, kde všade človek dokáže skončiť a na akých miestach ešte a sedieť tam za stolom s úplne ani nevie kým, s tými domácimi, to sú také dobré veci. A tam, keď oni začnú hrať alebo niečo, tak takto sa k tomu ja teraz dostávam. Tak daj aspoň jednu ľudovku, už keď tu mám tie husle moje pripravené. Fúha, ale musíš mi fakt pomôcť, kamarát, lebo napomocný. Ja fakt sa priznám, že možno ja neviem, či viem ľudovky. Jaj. No poď, počkaj, tak aká je taká najznámejšia ľudovka podľa teba, ktorá je? Musíš mi povedať. Akú len chceš? Ký kokšo. Ja fakt ale neviem, čo môže byť ľudovka. Ľudovka je každá pesnička, ktorá nemá autora, reálne? No popravde, malo by to tak byť. Malo áno, by to tak áno. byť. Že autor je ľud, je neznámy. Áno. Ale to je nič nenapadne. Teraz sa cítim strašne zle. Keď ty pôjdeš, pôjdem aj ja. Takže toto nie. Prepáč. Ale je to, oni sú to strašne pekné veci, ale ja sa naozaj v tomto musím doučiť. Ja priznám sa, že teraz som prišiel nepripravený, kamarát. Ale... kým prídem na váš koncert, tak ja sa naučím. Tak vieš, čo mi napadlo ešte? Ibrahim Majga mi napadol. Jaj. Jaj, toto poznám. Brem.
Takže predsa len sme sa nejak dopracovali. Áno, bolo treba Ibiho Majgu, aby som mal ľudovku. Aby si objavil slovenskú ľudovú pieseň. Áno. Aj keď v takejto, povedzme, zábavnej forme. Áno, sedí bača pri ohničku, smeje sa. Čo sú tvoje také sny, Matúši, do budúcna? Na čím ty tak dumáš niekedy? No vieš čo? No tak tie moje najväčšie ambície a vízie sú všetky veci, ktoré sú prepojené primárne s tou hudbou. Akože, ak sa bavíme o tej, že po nejakej kariérnej stránke, tak jednoznačne sú to veci, ktoré sa snažím prepájať s tou hudbou. A no teraz tohto ročné sny, to sú také skôr že ambície zatiaľ, lebo vlastne toto je tretí rok toho, čo akože robím hudbu. A ten prvý rok bol pre mňa taký, že teda rozbehový, aj taký, že vyskúšavací, že som ešte robil pesničky z každého rožka troška, len som tak akože otváral šuflíky a skúšal som, čo vlastne sa ľuďom bude najviac páčiť odo mňa. Potom teda som pochopil, že najviac sa im teda páči taký ten pop, latino, že to je aj to, čo najviac akože im nejak zarezonuje, keď to spievam, akože keď to je teda odo mňa, tak z mojej tvorby im to nejak tým poslucháčom najviac zarezonovalo, že toto, takýto nejaký žáner a štýl. No tak druhý rok sme sa to nejak akože posunulo možno trošku ďalej, začal som akože viacej robiť teda pesničky týmto smerom. No a tento rok to chcem samozrejme všetko nejakým spôsobom, že ešte posunúť nejak o úroveň vyššie, aj čo sa týka zvukovo, klipovo, aj koncertovo. Takže moje ambície, no neviem, že na tento rok byť úplne, že vlastne si zopakovať ten minulý, len ešte lepšie. A tak do úplne, že upgradeu to. Tak presne. V rámci nejakého vytlaku. No a úplne presne. A potom úplne tak, že neviem, taký, že úplne do ďaleka, alebo že proste neviem, keď sa to môže stať. Nehovorím si hovorím si, že do ďaleka, lebo netuším, že kedy sa to môže stať, ale nedávam si už také tie hranice, že niekedy som to zvykol robiť, že som si povedal, že no, že do 25-ky by som chcel, ja neviem, vypredať štadión, alebo kúpiť si Ferrari, alebo čo ja viem čo. Ale človeku sa to reálne nemusí stať a keď sa mu to nestane, tak potom je strašne smutný. Ale čo, ak sa mu to môže stať aj skôr? Len by preto nezamakal, lebo si ešte povie, že mám ešte 4 roky. Takže... Ako sa spieva v jednej z piesní, choď, dí za svým šťastím. A ja ti to naozaj, Matúš, úprimne zo srdca želám, pretože si človekom veľmi príjemným, takým radostným, úplne ďakujem. Iný pohľad na svet, ako prinášaš v tej niekedy zachmúrenej trošku dobe, ja to hovorím. Tak nech ti to zostane aj naďalej. Ďakujem, kamarát. Silno držím peste, nech napreduješ vo svojich snoch a nech robíš tento svet lepším a hodnotnejším. Ďakujem. Bolo mi veľkou cťou, že si prijal moje pozvanie. Teším sa na skoré stretnutie. Sledovali ste OKA podcast, podcast venovaný výnimočným ľuďom, no a presne takýmto človekom bol aj náš dnešný hosť, Matúš Kolárovský. No a ja sa teším na tie ďalšie podcasty s takisto zaujímavými ľuďmi.